Rozprávku na dobrú noc číta Mária. Bláznivý kohút. Zbláznil sa kohút doista. Za jedným zrnkom jačmeňa sa vybral do sveta. Vravel, že je to vzácný druh. Bol stvorený iba pre neho a nestrpí, aby mu niekto do neho urobil zoby zob. Hrabe mu, šeptali si zvieratká, ktoré postretal. Rozkikiríkal sa na ne, kekereke, až perie navokol lietalo, kekereke. Keď vy nechcete pomôcť, nedbám, no musíte z kola von. Aspoň budem vedieť, kto je mi priateľom. Zvieratká si dali stredko za humnom. Čo len budeme robiť s tým našim bláznivým kohútom? Bolo im ho ľúto trošička. Dali hlavky dohromady a spoločne vyhútali, ako zachrániť zúfalého kohúta. Keď im ráno gazda sypal nového jačmeňa, jedno zrnko oddelili a hodili za plot pitvora. Našli sme ho! Zakričali spoločne a obklúčili zrnko po obliekaní sviatočne. Bože, to radosti v onen deň. Spokojný kohút nestačil počítať priateľov, ktorí si z neho urobili tak troška dobrý deň. A vám, milé deti, prajem dobrú noc.